Prvú knihu napísala, keď mala 8 a sama si ju aj ilustrovala a vydala. Chuť písať ju neprešla. Trikrát ju ocenili v súťaži poviedkárov. V roku 2011 jej vyšla kniha Vedľajšie účinky chovu drobných hlodavcov. Ak by ste si mysleli, že sa v nej dočítate, ako sa postarať o svojho škrečka, kúpte si inú knihu. Ale ak si potrebujete dobiť svoje unavené baterky, kúpte si ju. V roku 2012 vyšiel jej prvý román Moje more. No a v piatok 11. decembra sme sa potešili tretej knihe Vandy Rosenbergovej s názvom Slobodu bažantom. Vanda je super. Vanda je skvelá. Je to obrovská podpora a jej zmysel pre humor a vlastne tá životná múdrosť je takým posilnením pre nás všetkých, ktorí sa s ňou poznáme. Ona nám ukazuje nejakým spôsobom, ako možno máme žiť, ako sa máme oslobodiť od mnohých vecí, ktoré nás v živote zaťažujú. A ja hovorím, že ona je taká propagátorka slobody aj tej osobnej, pretože tá je pre nás možno najdôležitejšia a možno nám dáva možno niekedy aj taký vzor, ako možno riešiť naše životné situácie, ktoré veľakrát nie sú naozaj ľahké. A ona je výnimočná. Ona má niečo do seba proste, čo ako nevedno popísať, ale proste je to tam. Okrem toho, že je manželkou, mamou a spisovateľkou, Vanda maluje obrazy na sklo a pracuje aj v slovensko-francúzskom občianskom združení Deti Dunaja. Pomohli viac než 4500 deťom a za posledných 10 rokov rozdali 330 štipendií. Ja sa držím tu trošku v ilegalite a práve preto, aby som mohla to stíhať veľa, ale aj tak je to len to, čo ma baví. Mňa baví aj tá práca v knižnici, povedzme, hoci je to zamestnanie, veľmi ma to baví. Bavia ma aj tie obrazy, veľmi ma to baví, ale práca pre to združenie Detí Dunaja, zvlášť tento rok ma to chytilo tak silnejšie, tak viacej. To ma baví a chcem v tom pokračovať, ako sa len bude dať. A to písanie, to je už tak samozrejmé, ako asi každý autor by povedal, že je to ako dýchanie, jednoducho, je to pre život dôležité. Ja nepletiem, nehačkujem, nevyšívam, niekedy, ako Maxinko povedal, ani nevarím, ale tieto ostatné veci sú veľmi dôležité pre mňa. Takže to robím, namiesto tých zvyčajných ženských pekných vecí. Ak lipnete na tom, čo žijete, a nie na tom, čo máte, ak sú pre vás dôležitejšie ľudia ako veci, ak máte radšej chvíle s priateľmi ako formálne stretnutia, ak ste, aký ste, napriek tomu, že niektorí nad vami krútia hlavou, budete sa vo Vandinej prítomnosti cítiť ako doma. V čom si človek potrebuje upratať, aby sám sebe dovolil byť šťastný? No asi si potrebuje každý upratať v tej pravdivosti. Ja som veľmi na to taká, možno som až príliš otvorená aj vo vzťahu k ľuďom. V tom dobrom slova zmysle autentická. Takže tak mám pocit niekedy, že sa tvárime na niečo, ale keď sa mi nechce aj upratovať, tak to nemôžem urobiť na silu. Tak aj to je dôležité možno. Treba si to vybrať, treba si vyberať, ja deťom hovorím, vyberaj si aj tie myšlienky, aj veci, ktoré robíš a naozaj nie sú veci možno dobré alebo zlé, vyslovene v tých našich životoch, alebo ťažké, alebo ľahké. Je to ten prístup a ten postoj, aký k tomu máme. A to je to mať to na háku. Nebyť ľahostajný, ani pokrytecký, ale mať to na háku. Keď už to inak nejde, naozaj netrapiť sa, nezabarať sa, ísť ďalej. Ak si nie ste istí, či už prišiel čas dať slobodu bažantovi, ktorý sedí vo vašom vnútri, počúvajte. Komu by si povedala, že ty si to prečítaj? Všetkým mužom a potom aj ženám, ktoré potrebujú odvahu alebo sa túžia stotožniť s nejakým prototypom, nejakým vzorom. Možno sa cítia mnohé, ako hrdinky z tých mojich príbehov. Viem to. Takže asi by po nej mali siahnuť ženy, ktoré sú múdre a napriek tomu im chýba odvaha. Vanda má také jedinečné správanie, by som povedal. Ona mi možno tak nepriamo ukázala to, že netreba nič skrývať, ale hlavne treba byť sám sebou a povedať to, čo človek cítia. Ja mám na nej najradšej všetko.